Radio Antena Rock. Antena Rock. Radio Antena Rock. Hecni sa! Čaká nás ďalšie futbalové hecni sa, 20 tisícovka od Fortuny. Je to perfektná futbalová súťaž, ktorá je cez polčas. Môžete sa do nej zapojiť aj vy. 10 lôb, 11 metrová vzdialenosť. Ak trafíš 5 lôb do tohto otvoru, čo je za mojim chrbtom, získaš podiel na sume 20 tisíc eur. Karny, môj vyzývateľ, tento podiel určite nedostane. Ani Denis, lebo to je arbiter. Ale my sa hecneme, chceme vidieť, kto je lepší. 3, 4, ideme na to. Hecni sa! Karny porazí, dostane odo mňa pasu piva, ale ja mám už len tú vodu. I staré ročníky už len vodu. Karenka, bebe, to je to tu! Len Brazílčan dokáže skrotiť loptu zadnicou. Rozsvička je hovado a ideme strieľať. Padneme jak lokše. Karny ako skúsený bývalý ligista začína 20 tisícov. Ideš. Vyzeralo na podiel na 20 tisícovej sume v žltej stávkovke, ale nepodarilo sa. Zatiaľ máme iba skromných 200 euríčiek. Pozri, tam normálne tak nastrelal, že ocino padol z bicykla. Sú to nervy, normálne cítim sa ako v Champions League finále Barcelona, že idem akože ja mám teraz rozhodnúť, ale viete, ako to končí. Quattro! Víš, ak Brazílčania, jak Laco Petraš, keď dal Brazílii go. Prežehnal sa, vybavené. Chalani sú veľmi šikovní, 4-4, čiže ideme na rýchlu smrť. Máme tu jedného laváka, druhého praváka, každý má 5 pokusov, to dá viac, je víťaz. Numero 5 versus numero 5. prvá. Ježiš Mária! A už som pod tlakom. Ty je 3! Tak. Takýmto obrovským nožom na krku som. Ja už keď tu prvú náhodou nedám, tak musím všetky dať. Ale sústredím sa. Môj finálový rozstrel 0-5. Karny. Tak v základnej časti 20 tisícovky skončili chalani 4-4. No v rozstrele v play-off vyhral nekompromisne 4-0 náš ľavák. Áno, Karny, ktorému my samozrejme gratulujeme. Ako play-off mne nevyšlo penaltové, ale Karny si zaslúži za svoj neuveriteľný nástrel. Playoff z 5-4, nech sa ti páči. Ďakujeme našim arbitrom, ktorí sa o nás starali. A toto bola 20 tisícovka od Fortuny v rámci Hecni sa. Vy sa môžete zapojiť do tejto súťaže.
cez Fortuna Liga SK. A ak sa chcete zapojiť do Hecni sa, stále sme tu pre vás, hecujeme sa stále, baví nás to, čekujte náš web antena.rock.sk. Chlapci, hecni sa, jasné! Všetky videá z Hecni sa si môžeš pozrieť na našom webe antena.rock.sk a nezabudni, rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na antena.rock.sk. Rádio Anténa Rock.